4-kola náhodou. M-kovo sa tváriace. Aspoň výfukmi. Nie, je to čistý zadok. Prečo púšťajú plyn na tých CRX-kách? Ja by som ho teda nepustil. Dobre ide. Á, nové zámky. Dneska bez turbíny, hej? Dneska si atmosféra. Takže dneska bez turba. Ináč minulý rok si toto autičko môžete pamätať ako oturbeného kompakta. Robert Mesaroš. Jazdec v kategórii B6. Ale neboli tam. Jemný N-paket, troška líznuté zadné svetlá. Ale úplne bežné auto, používa ho každý deň. Troška pomaranča na pravom zadnom blatníku, ale to nevadí. Každopádne mám tam novšieho brata, čo sa týka Bavoráku. Každopádne je to štartové číslo 139, info o mene nemám. Predpokladám, že sa troška neskôr registroval. No, konečne ten správny rýžožrút. Maroško Nemec, DC2 Integra, 198 koňová z AST týmu Levice. Auto servisované v jame. Bude to asi poznám toto auto a viem, že stále na šprinty si tento chlapec že bude to asi zadné krídlo. to, čo on je, tomu vravil. Lebo niekedy môže aj to rozhodnúť. O Levičanoch rozpráva toľko. Takže Marian Nemec versus Martin Monderčík, Seat versus Honda. Pozrieme si výsledné časy. Marian 9.20 a Martin jazdiaci na Seate 9.50.